Nachádzame sa. Dámy a páni, Ladislav Matínko a Peťo Sajbecedel. Čo pozdravujeme? Klientov do Čech na Slovensko, nachádzame sa v parku Everglades. Áno. Akurát sme skončili prehliadku národného parku. No dobre, ale to si pekne uvie, to bol úvod. A teraz by som poprosil jadro a záver, ako sa pozdávalo? Mohlo byť. Mohlo byť, dá sa. Vrelo odporúčame. Dalo sa? Naše kamarátovo je, to je dobre. To je dobre za tri. Jo, vod. No dobre, takže česko-maďarskú, teda slovensko-maďarskú kombináciu sme dali. Dobre, ideme sa napapať, že vraj americký hamburger. Hard Rock Cafe? Hard Rock Cafe. Dobre, tak. Ešte nejaký záver chceš, Peťko? Keby to mali pivo, ešte bolo by ešte pivo lepšie. Nemajú, no to je dobrá pivo informácia pre českých a slovenských klientov. Nemajú v Everglades pivo, takže musíte prísť buď napitý, alebo spočkať až potom, keď odídete. Myslím napitý pivom. Takže pozdravujeme z Čiech, teda do Čieha na Slovensko, z Everglades Safari Parku pri Miami. Čaute. Ako, počkaj, ako ste to povedali, siastok? Siastok. Čaute.